Vážené pani poslankyne, pani poslanci, v prvom rade by som bol rád, aby sme veci nazývali pravým menom. Návrh zákona, ktorý prerokúvame v prvom čítaní, nie je žiaden lex atentát, ako sa marketingovo snaží vládna koalícia podsunúť a mediálne v rámci svojho PR tlačiť, ale je to návrh lex Robert Fico, alebo možno lepšie povedané lex papalášizmus. Prednostne ide vládnej koalícii totiž týmto návrhom zákona len o to, aby dala odchádzajúcemu premiérovi doživotnú ochránku a doživotnú rentu a popri tom si ešte poupravovala nejaké veci, napríklad to, aby mohla pre ňu pohodlným spôsobom obmedzovať občanov pri protestoch, ak bude cítiť takúto potrebu. Všetko ostatné v návrhu je omačka, prípadne kosť podhodená opozícii. Tomuto sa neskôr ešte vrátim. To, že hovorím v tejto súvislosti o odchádzajúcom premiérovi, nehovorím náhodou. Vzhľadom k chvatu, akým sa tento návrh prijíma v skrátenom legislatívnom konaní, je totiž každému človeku, čo vie trafiť do dverí, jasné, že Robert Fico je na odchode z politiky. Ak by tomu tak nebol by žiaden racionálny dôvod mu teraz schvaľovať narýchlo ochránku po skončení funkcie, alebo rentu po skončení funkcie, keď ochránku má a mal by ju mať ešte viac ako 3 roky a takisto ako premiérsky plat. Vládna koalícia by v takomto prípade takéto niečo vôbec teraz neriešila, takže je jasné, že v politike v krátkom čase Robert Fico skončí. Zrejme má na takéto rozhodnutie pádne dôvody, zdravotné alebo iné, konec koncov ani jeho psychika nemusí byť úplne v poriadku a to, že skončí, by mu nikto nemal zazlievať. Nikto z nás nevie, ako by reagoval, ak by do nás niekto strieľal v snahe zavraždiť nás. Je úplne v poriadku a je úplne legitímne, ak chce Robert Fico v politike skončiť. Čo jemu aj vládnej koalícii zazlievať však môžeme, a ja im to zazlievam, že to nerobia čestne. Ale predtým narýchlo mu chcú ešte schváliť doživotnú ochránku a doživotnú rentu v skrátenom legislatívnom konaní, a koalícia sa pritom tvári, že vylepšuje bezpečnosť ústavných činiteľov. Osobne som presvedčený, že tu teraz ide hlavne o tú ochránku auto so šoférom a preto hovorím o papalášizme. Nemyslím si, že tu ide až tak o peniaze, o doživotnú rentu, lebo Robert Fico má evidentne peňazí dostatok. Dlhodobo prakticky celý svoj politický život žije vysoko nad pomery a vysoko nad svoje oficiálne príjmy. Stačí sa pozrieť, ako sa oblieka, aké hodinky nosí, koľko platil za prenájom u daňového podvodníka a zločinca spriahnutého zo stranou Smer, Ladislava Bašternáka, keď u neho dlhý čas býval v komplexe Bonaparte, ktorý bol postavený z peňazí, ktoré tento zločinec spriahnutý so Smerom ukradol, doslova ukradol z rozpočtu, okradol o ne občanov Slovenskej republiky na daňových podvodoch, alebo sa treba pozrieť napríklad, aký byt si potom neskôr Robert Fico zaobstaral, a to bez hypotéky alebo nejaké pôžičky. Odkiaľ takýmto dostatkom a nadbytkom peňazí Robert Fico disponuje, vie on sám. My ostatní sa môžeme len domnievať. Preto som presvedčený, že tu nejde ani tak o peniaze, ako o tú ochránku auto so šoférom pre Roberta Fica, a to je obyčajný papalášizmus, nič viac, nazvite si to ako chcete. Minister Kaliňák vo svojom vystúpení povedal, že tu v tejto časti nebude diskusia, respektíve, že v tomto bode má proste koalícia a opozícia rôzny politický názor, upravovať sa to nebude a že pri doživotnej rente a ochránke cez to nejde vlak, že to proste tak bude a basta. Však v poriadku, koalícia má na to hlasy, nech si to schváli, ja zasa hovorím, že jedným z prvých opatrení novej vlády, ktorá vzíde po nových voľbách, ak to nebude táto istá vláda, by malo byť zrušenie týchto privilégií pre Roberta Fica a pevne verím, že sa to udeje. Vyjadrím sa teraz k niektorým bodom predmetného návrhu v kontexte dôvodovej správy. Prvou z nich je poskytovanie ochrany určeným osobám a ochrany určených objektov, kde dochádza tak k rozšíreniu okruhu osôb a objektov, ktorým sa ochrana poskytuje, ako aj k explicitnej úprave veľkej časti z nich v zákone a nie v uznesení vlády, čím sa im poskytuje zásadne vyššia právna sila. Okrem rozšírenia ochrany počas výkonu funkcie sa v tejto časti zakotvuje aj
doživotná ochrana pre 3 najvyšších ústavných činiteľov za určitých podmienok a zaisťovanie ochrany sa bude týkať aj detí a rodinných príslušníkov vybraných osôb, ako aj tzv. Lídrov opozície, teda predsedov politických strán a hnutí zastúpených v Národnej rade Slovenskej republiky. Dámy a páni, rozšírenie doživotnej ochrany pre 3 najvyšších ústavných činiteľov je samozrejme nezmysel. Je to poprvé papalášizmus a po druhé v danom návrhu zákona je to úmyselne nadefinované tak, aby to nikto okrem Roberta Fica nesplnil. A teda to má slúžiť len ako zástierka pre jeho osobný benefit. A po tretie, porovnanie predsedu parlamentu a predsedu vlády s prezidentom krýva na obidve nohy. Prezident je totiž najvyššia funkcia v štáte a je volený priamo ľuďmi, voličmi. Je to teda celoštátna voľba konkrétneho človeka občanmi. A premiéra alebo predsedu parlamentu si určujú vládni politici na základe nejakých svojich dohôd. Je to teda mocenský výber politikov. To je teda sakramentský rozdiel. Mimochodom, tu si dovolím uvieť, že ja osobne nesúhlasím ani s doživotnou ochranou a rentou pre prezidenta. Maximálne tak po dobu takého počtu rokov, aký odslúžil by som mu tú ochránku a tú rentu nechal, teda ak bol v úrade 5 rokov, tak by som mu 5 rokov nechal ochránku a plat. Aj to sa mne už vidí moc a je to dostatočný luxus. Pravidlo by malo byť totiž také, že ak sa politik nevie po skončení v politike uživiť, tak nech sa do tej politiky nehrabe. Nech sa nehrabe za poslanca, za ministra, za premiéra alebo za prezidenta. Áno, ja uznávam, že je to trocha zložitejšie sa potom zamestnať, však sme si tým niektorí aj prešli, ale dá sa to a politici vo výslužbe sa môžu normálne zaradiť do pracovného procesu alebo začať podnikať. Koruna za to z hlavy nikomu ešte nespadla, že sa začal živiť vlastnou prácou. Aj bývalí prezidenti, premiéri, ministri a poslanci, ja neviem, kto môžu podnikať, môžu školiť, môžu učiť na školách, viesť nejaké spoločnosti a podobne. Ak niekto má ambíciu manažovať a viesť štát, tak preboha nemôže byť pre neho problémom viesť a manažovať nejakú spoločnosť alebo organizáciu, fabriku a podobne. V tejto časti, o ktorej hovorím, sa dokonca navrhuje automatické predĺženie ochránky po skončení funkcie na pol roka ministrom všetkých silových rezortov, teda ministrom vnútra, obrany a spravodlivosti, ale aj ich deťom a manželom, partnerom a partnerkám v obdobnom vzťahu, ak o to dotyčné osoby požiadajú. No to je podľa môjho názoru jednoznačne prehnané a drahé a takto náš štát minie veľa peňazí, ktoré mohol použiť inde v zdravotníctve, v školstve. Polícia má predsa možnosť konať na základe svojich poznatkov. A ja keď som skončil v roku 2011 ako minister obrany, tak som dostal na pár týždňov predĺženú ochránku, lebo polícia aj vtedajší minister vnútra videli na to pádny dôvod. Ale bolo to len na pár týždňov a veľmi dobre viem, prečo sa tak dialo. A nedialo sa tak dlho. Nebolo to potrebné pol roka, peniazmi daňových poplatníkov sa neplýtvalo a dnes, ak budú mať minister vnútra, obrany a spravodlivosti automaticky po skončení funkcie pol roka ochránku šoféra a limuzínu, bez ohľadu na to, či bude k tomu relevantný dôvod, že by im niečo hrozilo, tak peniazmi daňových poplatníkov sa plýtvať bude a to poriadne. Takisto na rozšírenie ochránky pre predsedov parlamentných strán, ktorí sú zároveň poslancami Národnej rady, nie je žiaden dôvod. Stane sa tak totiž to, že ochránku limuzínu so šoférom bude využívať nejaký predseda politickej parlamentnej strany, ktorému nič hroziť nebude a poslanec, politik, novinár, lekár, možno aj bežný občan, hoci kto iný, kto naozaj ohrozený bude, tak ju nedostane, lebo nebude dostatok personálu. Inak ja osobne tento odsek alebo túto časť pokladám za bohapusté kupovanie si opozičných strán. Predovšetkým KDH, SAS a Hnutia Slovensko. Lebo predsedovia parlamentných strán Smer 1, Smer 2 a SNS, Robert Fico, Matúš Šuta, Eštok a Andrej Danko, majú nárok na ochránku aj služobného šoféra aj limuzínu z titulu svojej funkcie a predseda Hnutia Progresívne Slovensko Michal Šimečka má nárok na limuzínu a kombinovanú funkciu šoféra a ochrankára už teraz z titulu svojej funkcie. Čiže je to len obyčajné kupovanie si priazne predsedov tých 3 opozičných politických subjektov,
ktoré som zmienil, v snahe znížiť prach ich citlivosti a odporu pri prejednávaní tohto návrhu zákona. Ja som teda veľmi zvedavý, či sa niektorý z nich na tieto benefity ulakomí. Rozšírenie ochránky a služobného šoféra s limuzínou aj na deti a manželky, manželov alebo partnerky alebo iné osoby v obdobnom vzťahu s politikom, ako to daný politik alebo ústavný činiteľ požiada, je absolútne neprimerané. Pri všetkej úcte, prečo by mala štátna limuzína aj s vodičom, ochránkárom vyvážať deti a manželku, napríklad predsedu ústavného súdu alebo predsedu Národnej rady počas celého výkonu ich mandátu, ešte aj 30 dní po ich skončení. Robert Kaliňák v tejto súvislosti povedal, že sú to malé peniaze, že to štátny rozpočet nezaťaží, no tak ja si dovolujem výrazne oponovať. Mali sme tu v minulom období predsedu Národnej rady pána Kollára, ktorý má podľa Wikipédie v súčasnosti 17 detí so 14 partnerkami. A možno ešte aj viac, len to Wikipédia nestihla zachytiť. Tak mi nerozprávajte, že to nezaťaží štátny rozpočet, ak sa on napríklad rozhodne požiadať o 24-hodinovú ochránku spolu so štátnou limuzínou pre každé svoje dieťa a každú svoju partnerku. To jeden takýto politik vám vykreuje celý nový úrad. Koľko tu bude nových ochránkárov? 90, 100 alebo 200? Čiže len pre jedného človeka, len pri 24 hodinách ľahko zrátame, koľko pracovníkov, tak povediac, spotrebuje jedna chránená osoba. Ja som použil extrémny príklad, ale všetci musíme rozumieť tomu, že rozšírenie ochránky a služobného šoféra s limuzínou aj na deti a manželky, manželov alebo partnerky alebo iné osoby v obdobnom vzťahu s určenými politikmi a ústavnými činiteľmi, ako to daný politik alebo ústavný činiteľ požiada, je absolútne neprimerané. Bez ohľadu na to, koľko detí, ktorý ten človek, politik, verejný funkcionár má. Je to neskutočné plýtvanie verejnými zdrojmi a teda vlastne finančnými prostriedkami, na ktoré sa skladajú bežní ľudia. Sú to obrovské personálne, materiálne aj finančné kapacity a zdroje. A dnes, keď pacienti nedostávajú preplácané lieky, čakajú mesiace až roky na dôležité operácie, skladajú sa a robia zbierky na okná v nemocniciach. Pokladám takéto plýtvanie finančnými prostriedkami zo strany vládnej koalície za mimoriadne cynické a arogantné. Druhou časťou tohto návrhu zákona je úprava podmienok výkonu zhromažďovacieho práva, kde dochádza k úprave rozsahu a podmienok, za ktorých možno výkon zhromažďovacieho práva obmedziť. Ja rozumiem snahe vylúčiť z protestov veľmi blízke okolie obydlia politikov alebo napríklad obydlia lekárov, vedcov a podobne, aby bolo zabezpečené právo na určité súkromie ich aj ich rodín. Konec koncov pamätáme si, čo sa dialo počas pandémie, ako boli napríklad niektorí lekári doma obťažovaní, atakovaní. A to práve vínou vtedajších opozičných a terajších koaličných politikov, ktorí k tomu ľudí na Slovensku doslova hecovali. A dnes presadzujú túto úpravu a tvária sa tu ako svety za dedinou. A mám však tomuto dve poznámky. Prvá je, že chcem upozorniť na falošnú komunikáciu obhajcov tejto úpravy týkajúcu sa protestov pred komplexom Bonaparte. Tam sa prosím pekne neprotestovalo a priori preto, lebo to bolo obydlie vtedajšieho premiéra Fica ako také, ale preto, lebo to symbolizovalo boj proti prenajmu bytu vtedajšieho premiéra Roberta Fica od daňového podvodníka zločinca Ladislava Bašternáka naviazaného na stranu Smer. A už som to tu spomínal, Robert Fico býval za polovičný nájom oproti bežnému trhovému nájmu u daňového podvodníka, naviazaného na stranu Smer, ktorý postavil tento bytový komplex z peňazí, ktoré ukradol občanom Slovenska pri daňových podvodoch. A ešte aj ten polovičný nájom bol tak vysoký, že ho Robert Fico nevedel zo svojich príjmov zdokladovať. Tak preto tam boli tie, mimochodom, navyso slušné a bezproblémové a povedzme si otvorene aj úspešné protesty organizované. No a druhá poznámka tejto časti je to, že tak, ako je to teraz nadefinované, tak to významne posilňuje obca. Už dnes sú právne výklady, že obec bude môcť napríklad zakázať aj jarmok alebo koncerty alebo niečo podobné, ak si niekoľko ľudí bývajúcich na námestí SMP povie, že to ruší ich právo na súkromie a pokojné užívanie. A o toto predpokladám, teda predkladateľom asi nešlo, že? Tak to treba exaktne aj nadefinovať. V 3. a 4. časti návrhu týkajúce sa napríklad sankcií za niektoré priestupky proti občianskému spolunažívaniu alebo posilneniu oprávnenia príslušníkov policajného zboru
nebudem sa venovať, lebo však to už urobila za mňa súdna rada, ombudsman a generálny prokurátor a neviem kto, a tam zrejme v druhom čítaní budú postupné zmeny. Ale na záver by som sa ešte chcel vrátiť tej komunikácii vládnej koalícii v súvislosti s týmto návrhom zákona, ktorú nastavili a ktorú forsírujú verejnosti. Čiastočne niektorí členovia vlády, ale napríklad a hlavne tu v parlamente, Tibor Gašpar ako spravodajca, prosím vás, prestaňte tu tárať 2 na 3, že za to, že ste museli prísť do parlamentu s týmto návrhom lex papalášizmus, môže opozícia, ktorá je na vine tomu, že nejaký človek zaútočil strelnou zbraňou na premiéra Fica a vraj to zapričinila svojimi výrokmi opozícia. Ešte tu pán poslanec Gašpar povie takú kolosálnu hlúposť, že v koalícii len jediný prípad existoval, keď poslanec Blaha vyzval ľudí a tí kričali, že prezidentka je americká agentka. A zamýšľa sa, že či vlastne slovo agentka je nadávka, že vraj nič iné zo strany predstaviteľov koalície sa nikdy neudialo. Tak poprvé, v tej Nitre na zhromaždení ľudia kričali, že prezidentka Čaputová je americká kurva a nie agentka. Po druhé, kričali to niekoľkokrát. A poslanec Blaha nezakročil, nechal ich to skandovať, opakovane ich k tomu vyzýval. Nechal ich to skandovať aj minister Kamenický, poslankyňa Európskeho parlamentu Beňová, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Richter, Jariabek. Všetci títo na pódiu vedľa toho pána Blahu stáli a namiesto toho, aby zakročili, tak sa chichúňali. Veď to video je voľne prístupné na internete, tak ja nerozumiem, kde pán Gašpar bere tú drzosť a odvahu v sebe, aby takéto niečo tu tvrdil. A po druhé, tých škandalóznych výrokov zo strany predstaviteľov terajšej koalície bolo obrovské množstvo, veď zmienený poslanec Blaha vykrikoval z tribúny ako zmyslov zbavených, že Matovič je Hitler, že Lipšic, Matovič a Heger sú vrahovia. Robert Fico kričal, že dajú dole Zuzanu Čaputovú. Hucka ľudí, aby vzali lopaty a motiky a zbúrali parlament, že z neho nezostane kameň na kameni. Nejakému úradníkovi sa vyhrážal, že ho zaškrtí. Tieto videá sú takisto na nete voľne dostupné, tak potom neviem, kde v sebe pán Gašpar naozaj berie tú odvahu tvrdiť, že nič také nebolo a že nepripustné výroky mali len predstaviteľa opozície. Je to lož. Na záver uvediem už len to, že tento návrh zákona, ktorý ste sem priniesli, vôbec nie je zmysluplným reflektovaním na bezpečnostnú situáciu v Slovenskej republike. Ani na to, čo sa stalo predsedovi vlády Slovenskej republiky Robertovi Ficovi dňa 15. mája 2024 v Handlovej. Primárna reakcia mala byť tá, že mal okamžite odstúpiť minister vnútra, ktorý za to, čo sa stalo, nesie minimálne politickú zodpovednosť, ak nie trestnoprávnu zodpovednosť. A vy ste ani len takéto gesto úcty, ako vládna koalícia, nedokázali voči vlastnému premiérovi urobiť. Za to sa môžete hanbiť. A následne mala prísť poctivá odborná diskusia, čo vieme my ako zákonodárcovia a spoločnosť urobiť preto, aby sme riziko takýchto útokov a takýchto tragédií minimalizovali. Namiesto toho ste sem priniesli návrh zákona, ktorý neposilňuje bezpečnosť, ale posilňuje papalášizmus a benefity u politikov a ústavných činiteľov a ich rodinných príslušníkov, na ktoré sa im budú musieť opäť poskladať bežní ľudia, čo častokrát prežívajú doslova od výplaty k výplate. A ktorý bude, ak v novom volebnom období nastúpi nová príčetná vláda, potrebné zrušiť alebo významne revidovať ako jeden z prvých. Ďakujem vám za pozornosť.